minulom dieli ste videli. A čo uvidíte dnes? Piču! Necháš ju! Ešte raz sa dotkneš, tak sa kujebnem, že z toho nespamätáš. Kurva! A o večeru mám postarané. Kurva! More, však ja som hladná, ne? Dám si mačku. Kokot si dáš, že nemačku. Vypadni. Mačky nejsú moc dobré na večeru. Daj si radšej psa. Minule som chutnala leninové vajca a poviem ti, že to chutilo jak hovno. Kurva, zasa zdrol z pekáča. Do piče, chyťo, zdrhne mi. Kurva, už to vidím, zase budem hladný. Kurva, to si človek ani prasa nemôže dať na večeru. Počuješ ten zvuk? To je pravý dubový masív. Pičo, otvorte. Motherfucker, bitch. Kurva, kde len môže byť tá moja večera? No hurá, konečne sa to sem sere. Tak keď si taký čavo, tak si podať High School Musical Battle. Kurva. Spider-Man, Spider-Man, pritepený Spider-Man, na podpore na barle. Kripel náš, Spider-Man. Jo, vyhral som, inak ty si bil. Hľadali sme ťa tam jak drbnuté. Moje, ty prdy sú 10 krát silnejšie než si vaše. Nemáte šancu, ale mi go zabil. Kurva, rozmlel si aj niekto? Čo tu chceš, ty čupka? Vypadni! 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 Kurva, on asi fetuje jód. Opiči aj s touto cigánskou familiou. Ona nefetuje jód. Prezradím ti, čo fetuje. No to je teda úroveň. Taký slabý prd dať. Čo robíš? Ak to bol ten najlepší prd, aký Jarkuš dal od svadby svojej matky. Aj to vtedy vôbec nikto nepočul. Počúvajte ten kvalitný dubový masív. Joj, more, jedna školské papondekle. Jaj, tak už viem, čo fetuje. Chceš mať aj ty taký príjemný zvoňový hlas? Máš ty vôbec rozum? Napäť ide do ksichtu. Veď predsa ona chcela vedieť, čo fetuje tá babka. No dokonca sa jej to aj páčilo. Nepáčilo. Tuhento cigánska banda, to nebude mať rozum nikdy. Kurva. To akože tento jebnutý hlas to bude mať navždy, alebo čo? More. Neboj sa, takýto jednotý hlas to budeš mať iba tak jednu noc, 2 noci, 3 noci, 4 noci, 5 noci. A potom sa poserem, ne? No môžeš, už sme normálny. Ježiš, ten nafetovaný sa mi páčil viac. Hej, Jerguš, nemáš v zásobe ešte nejaký ten svoj malý prd? No, Jerguš, vytlač niečo. Joj, staré, dobré, nostalgické časy, keď ešte išiel Dallas. Kriste, pane Dallas, bože môj.
No do piči, však my sme v školskej jedálni. Vidíš tie zhnité zemáky? Tak z toho nám zajtra spravia práve talianské špagety. No do piči, ide vedúca. Hambi sa. Kokot, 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 kokot. Toľko kazov som ešte nevidela. No kurva, mňa už úplne zajebáva. No to sú vedľajšie účinky tých tvojich toxických prdov. A sme došli. Koniec druhej časti. V ďalšom dieli uvidíme.